Akademický informačný systém AIS-2 je najrozšírenejší akademický informačný systém na slovenských vysokých školách. Má za sebou 25 rokov existencie. Je výnimočný tým, že spolupracuje s vysokými školami pri vývoji a prispôsobuje sa konkrétnym požiadavkám. Partneri v konzorciu AIS-2 majú možnosť ovplyvňovať aj ďalšie smerovanie systému. Vyvinutá funkcionalita je dostupná všetkým školám z AIS-2 a systém je vytvorený na mieru potrebám konkrétnych vysokých škôl. AIS-2 pravidelne aktualizujeme a poskytujeme používateľskú a technickú podporu. Aktuálne má AIS-2 na 16 vysokých školách viac ako 80 000 aktívnych používateľov. AIS-2 funguje na školách s rôznym zameraním, a to vo všetkých častiach krajiny, na západnom, strednom aj východnom Slovensku. Akademický informačný systém AIS-2 má viacjazyčné používateľské rozhranie. Poskytuje tiež responsívne zobrazenie pre uchádzačov, študentov aj vyučujúcich. AIS-2 predstavuje už 25 rokov podporu pre všetky stupne vysokoškolského štúdia, kde máte všetko pod palcom.